Vítame vás pri tabuli o hubách. Huby sú fascinujúcim a dôležitým prvkom ekosystémov a mnohé z nich sú jedlé. Vypočujte si niekoľko informácií o hľadaní a rozpoznávaní húb v lesoch. Pri hľadaní húb budete potrebovať niekoľko základných vecí, ako sú košík na huby, nôž a najmä knihu alebo mobilnú aplikáciu s obrázkami a informáciami o hubách. Huby sa najčastejšie vyskytujú na jeseň, ale niektoré druhy môžete nájsť aj počas letných mesiacov. Rovnako je dôležité poznať typ lesového biotopu, v ktorom chcete hľadať huby, pretože niektoré druhy sa vyskytujú v ihličnatých lesíkoch, iné v lísnatých lesoch a niektoré v trávnatých oblastiach. Je dôležité vedieť, ako rozpoznávať huby. Každý druh má svoje vlastné charakteristické znaky, ako sú farba, tvár, veľkosť a vonkajšia textúra. Pred konzumáciou húb nájdených v prírode by ste mali mať absolútnu istotu, že sú jedlé. Niektoré huby sú jedovaté a môžu spôsobiť vážne otravy. Niektoré sú dokonca smrteľné. Preto je bezpečnejšie začať s hubami, ktoré sú všeobecne považované za jedlé a ktoré sú ľahko rozpoznateľné, ako sú napríklad hríb obyčajný, kozák, kuriatko či rídzik. Pri zbieraní húb je dôležité byť ohľaduplný k prírode. Huby by ste mali zbierať tak, aby ste nezasiahli do ekosystému. Nezabudnite na to, že huby majú v lesoch dôležitú úlohu pri rozklade organického materiálu a pri výžive iných živočíchov. Ešte posledné dôležité upozornenie: zbieranie húb je v niektorých oblastiach regulované zákonom a preto sa uistite, že máte povolenie, ak je to potrebné. Je tiež dôležité rešpektovať prírodu a chrániť ju pre budúce generácie.